ľudia, tam na ten hrs, takže ja tam nejdem, tam je ľudí jak nasratých. Ideme sa poprechádzať nejaké ďalej. Ok, takže ideme nejaké ďalej, inak ďalej sa postaneme tak random poprechádzať. Tam je ľudí jak nasratých. A to sa. Jaj, bože. Oj, čumia. Čumia, aký prvýkrát v živote videli babu, kamo. Čo čumia? Oni na mňa čumia. Keby to prvýkrát v živote videli žensku na ulici, kamo, len tak proste brunetku sa prechádza po ulici, kamo. Čumí na mňa. Ja sa si otočím a budem kráčať na spatek. No akože na spatek ako tam za nimi, ale otočím na chrbtom. Jaj, bože. Ja ešte dúfam, aby som tu nestretla takú jednu cigánku s takým krpatým chalanom. My tu máme aj cigánsku osadu. Griswoldovci. Ne, to nie sú Griswoldovci. Si myslíte, že si nenapadne? To sa dali bližšie kričám a majú tmavé oblečenie, tak si myslím, že sú nenapadne ako hovnú v záchode. Neriešim už. Oni sa tak nahlas rozprávajú, že aj sem ich počujú. A sem ich počujú, môj to si ja. Koľko ti mali? Máko. Je to šiška, že taká prejdená veverička. Ja, nie, to nie je šiška, tá je blato. Ja som mimo. Ja sa vám potom ozvem, ja idem zavolať